3-2, 3-2. Tu. Ideme na to. Áno. Počkaj, ešte stále neviem, že to prvé, čím začíname. Ty začínaš tak, že sa otočíme. Otočím. A poviem, že čo vidím pred sebou v hmle. Áno. No Evička, za nami aj v tej rannej hmle vidím križovatku Vidumane. Vidíš správne, Ferko, je to križovatka, ktorá je súčasťou diaľničného prešovského obchvatu. D1, ktorý sme otvorili minulý rok v októbri. Áno, pamätám si, bola tam tá prešovská kapela Heleniné oči a naozaj otváračka bola exkluzívna. Presne tak. Tedy sme hovorili, že obchádzam už Prešov, ale povedzme si úprimne, že Prešov budeme plnohodnotne obchádzať, až keď dostaviame rozostavaný úsek R4. Tak poďte s nami na stavbu. Motivácia na stavbe je veľmi dôležitá, musím povedať, že aj ja som motivovaný. Na R4, teda exkluzívne, chceme priniesť trošku viacej záberov z tejto stavby, nielen také neživé dronové prelety, a preto som si, Evička, zavolal medzi nás hlavného inžiniera stavby Jančiho Kuchára, ktorý nám o tejto stavbe povie určite viacej zaujímavých informácií. Janči, vítaj. Ahojte, vítajte. Pán Kuchár, tak povedzme si hneď tak z úvodu pre všetkých divákov, kde sme a čo tu môžeme vidieť. Takže sme na stavbe R4 Prešov Severný obchvat, prvá etapa. Základnými údajmi patrí 4,3 kilometrový úsek, ktorý tu máme. Na ňom sa nachádza 155 objektov, ktorých väčšina je rozpracovaných, veľká časť už je aj dokončený. Uh-huh. Máme 9 nosných objektov a nosný objekt, ktorý je tunel Pikoš, o celkovej dĺžke cca 1150 metrov. Tak si to poďme postupne pozrieť.